Aleluja, církev. Je čas, poďme sa postaviť. Poďme privítať Pána tu na tomto mieste potleskom. Aleluja. Aleluja, drahý Bože. Ďakujeme Ti, Pane, za tento deň, za tento čas, Pane. Že Ty nás zhromažďuješ, Pane môj. Lebo Tebe to je milé, Pane môj, keď Tvoj ľud sa zhromažďuje, Pane. Preto ťa prosím, Pane môj, požehnaj, Pane môj, tento čas, Pane môj. Ja žehnám mene Ježiš. Chváličov, chváli, Pane. Prosím ťa, Pane, žehnaj ich, Pane môj. Požehnaj, Pane môj. Nech, Pane, tieto chváli, Pane, sú Ti príjemné a milé, Pane. Ja dnes žehnám, Pane môj, aj slovo, Pane môj, Tvoje mocné, Pane. Pretože, Pane, len Tvoje slovo, Pane, nás môže zmeniť, Pane. Preto ja dnes vyznávam, Pane môj, že dnes nevyjdeme tak, jaký sme vošli, Pane, ale vyjdeme zmenení a naplnení Tebou, Pane. Za to Ti ďakujem, Pane môj, a srdečne ťa tu vítame, Pane. V mene Ježiš. Amen.
vidieť ťa túžim. Ja vidieť ťa túžim. Otvor mi oči, môj Pána. Otvor mi oči, môj Pána. Ja vidieť ťa túžim. Ja vidieť ťa túžim. A vidieť cez tvoje ruku môj. Tu žali s teba svoje veľké slávy. A vylej na silu náš Boh. Veď ty si svätý, svätý, svätý. Vylej na silu náš Boh, veď ty si svätý, svätý, svätý. Vidieť chcem tú veľkú moc, tu žali z teba svoje veľké slávy. Vylej na silu náš Boh, veď ty si svätý, svätý, svätý. A vidieť chcem tú veľkú moc, tu žali z teba svoje veľké slávy. Otvor mi oči, môj Pána. Otvor mi oči, môj Pána. Veď vidieť ťa túžim. Ja vidieť ťa túžim. A vidieť chcem tú veľkú moc, čo žali z teba svoje veľké slávy. Ja vidieť na silu náš Boh, veď ty si svätý, svätý, svätý. Vidieť chcem tú veľkú moc, čo žali z teba svoje veľké slávy. Ai, pelo meu Deus.
tá saburo, irmão. Aleluia. Me capaço, só rico. Ai, gelo no rico. Me capaço, só rico. A tá saburo, irmão. Na
vyjde. Sempre to chválu, aby si zdal tvoje srdce, tvoju mysl dokopy. Prosím, keď vieš, že potrebuješ odpustiť, odpust. Keď vieš, že potrebuješ uzdraviť svoju mysl, uzdrav. Poďme pozdvihnúť svoje ruky, poďme spoločne vyznať. Pane, dnes ja stojím pred tvojou tvárou. Odpust mi. A ja odpúšťam každému viníkovi, ktorý mi ublížil, ktorý ma zranil, ktorý ma ohováral. Ja mu odpúšťam, žehnám mu, prepúšťam ho v slobode, pretože ty si mi mnoho odpustil. A ja si uvedomujem, že je veľmi dôležité žiť život v odpustení. Ježiš, odpúšťam každá horkosť, každá nenávisť, každé zlo, nech odíde z mojej mysli, z mojho srdca, z mojho tela. Ja vyhlasujem, že ja chcem žiť život v milosti, v odpustení. Ja prepúšťam mene Ježiš a ja si uvedomujem, že tvoja milosť trvá nad mojim životom. Ja tak prehlasujem, že chcem slobodne ťa úctievať, ťa chváliť. Ježiš, uzdrav moju mysel, uzdrav moje srdce, činím pokanie, odpust mi, keď som zlyhal, odpust mi. Ja som práve teraz pripravený úctievať ťa. Ježiš, posilni ma, daj mi silu, aby som zvládol až do konca. Ďakujem ti za to, že mi dávaš milosť a ja dávam milosť. Ďakujem ti za to. To moc to mení Ježiš. Cirkev, prosím, tak ako máme pozvinuté ruky, ja sa budem modliť. Ja sa budem modliť, len príjmi túto modlitbu. Mene Ježiš, ja prehlasujem, Pane, ale tak ako, Pane, padli múry Jericha, Pane, ja sa modlím práve teraz, mene Ježiš, každé predsudky, každé zábrany, mene Ježiš, ktoré sú v mysli, v duši, Pane, v srdci, Pane, nech padnú z našho života. Ja sa modlím v mene Ježiš, každé zábrany, každé predsudky, ktoré sú v našom živote, nech padnú práve teraz v mene Ježiš, tak ako padli múry Jericha. V mene Ježiš nech padnú každé hradby, každé múry, nech padnú v mene Ježiš. A ja prehlasujem dnes slobodu nad tvojim ľudom. Ja prehlasujem dnes uzdravenie nad tvojim ľudom. A my sme pripravení, Pane, ťa chváliť, úctievať a stáť pred tvojim trónom milosti. V tom mocnom mene Ježiš. Poďme cirkev spoločne na slavu Pánovi. Poďme chváliť túto chválu Jahve Jire. Poďme haleluja chváliť Šikara na Mandis. Kora hama santa de debeke santa na Mandis. Kora hama sakara na Mandis. Elohim Shaddai Adonai, adonai.
Akákoľvek choroba ťa trápi, či je to telo, či je to duch, či je to duša, my vieme chváliť túto chválu. Prosím, odober túto kazateľnú, príď rýchlo dopredu. Akákoľvek choroba v tvojom živote ťa napadla, rýchlo príď dopredu, pretože je na to pomazanie a sila by bola zlamoná každá choroba. Adonai,
ženy, sestry, ktorí máte krčku na maternicách a si tu, Boh chce to uzdraviť. Pokiaľ si tu, prosím, rýchlo príď dopredu. Ja hej, alfa, Elohim, Shaddai, Tire, Adonai, Kades al-Akana, Yeshua, Yahweh, Rapha, choroba, nech odíde. Ja zviazujem každé síly temnoty, ktoré by chceli škodiť ovciam, rodinám v mene Ježíš. Ja zviazujem každú sílu demonickú v mene Ježíš. A ja prehlasujem moc a vládu Ducha Svätého dnes v mene Ježíš. Ja prehlasujem uzdravenie ducha, duše i tela v mene Ježíš. Cirkev, toto je stretnutie s tvojim Bohom. Toto není len takéto stretnutie. To je stretnutie medzi tebou a Bohom. A ty musíš byť naladený na Ducha Svätého. Cirkev, Boh chce uzdraviť. Boh nás chce uzdraviť, pretože Biblia hovorí, že my sme uzdravení v jeho ranách. My sme už uzdravení. Mene Ježiš, ja to prehlasujem nad tvojim životom. Každá choroba nech odíde. A nech príde síla a moc Ducha Svätého.
Nech príde moc a vláda, kráľovstvo Bože v tvojom živote, v tvojom duchu, v tvojom srdci. Mene Ježiš. Biblia hovorí, že Bože kráľovstvo není o jedení, o pitie, ale je v moci, v autorite. Potom hovorí, že Bože kráľovstvo je radosť, pokoj a spravodlivosť Duchu Svatom. Biblia hovorí, že máš mať pokoj, máš sa vedieť radovať. A to je čas, kedy Boh nás zhromaždil a stojíme pred Jeho tvárou. To není nejaké nábožné stretnutie. Není nejaké nábožné spevníky, proste úctievanie. Toto je cirkev, realita medzi nebom a zemou. To je realita, že celé nebo, anjeli prichádzajú, zostupujú k nám. Toto je realita cirkev, že Duch Svätý je tu prítomný. To je realita, že nebo je naklonené k nám, haleluja. Poďme cirkev, prosím, ešte úctievať. Herede si karala ramandes. Lora basanta ranamante de que santa de Mendes. Lora mande de que santa ranama santa rabababa. Lora rabababa. Rava Elohim Shaddai dire Adonai desalakana. To není nábožné stretnutie. To je stretnutie, zhromaždenie, kedy stojíme pred Božou tvárou. Pokiaľ potrebuješ silu, dnes je dostupná. Pokiaľ potrebuješ uzdravenie, dnes je dostupné. Pokiaľ potrebuješ slobodu, dnes je to dostupné. Pokiaľ potrebuješ silu do tvojho života, dnes Boh ťa chce posilniť. Chce ti dať silu. Vieš, ty nemôžeš v kresťanstve žiť život na rezerve. Lem, že žiješ. Toto není kresťanstvo. Kresťanstvo je sila v Duchu Svätom. Kresťanstvo je autorita, moc, vláda, aby ty si žil a panoval v radosti pred Hospodinovou tvárou. Toto je kresťanstvo, cirkev. Že máš pozdvinuté ruky a uctievaš svojho Boha. Pokiaľ vieš, že si sklamaný, ja ti dnes niečo poviem. Biblia hovorí, že každé sklamanie môže ťa zraniť, môže ťa postaviť do takého stavu, že mnohokrát ťažko vychádzaš z toho von. Ale dnes je čas, aby si pozvihol ruky, aby si chválil Boha, aby si úctieval Boha. Sklamanie prináša diabol, radosť prináša Boh. A vieš, že na nás čo si vybereme? Buď si vybereme sklamanosť, mnohí ma sklamali, mnohí ma zranili, mnohí mi ublížili, mnohí ma dali dole. Keď ostaneš v tom, prehraješ. Chceš, aby bol tvoj život pozvinutý? Musíš pochopiť silu a autoritu v Duchu Svatom. Boh ti dáva silu, aby si zvládol na túto cestu kráčať pred Hospodinovou tvárou. Boh nám vylieva silu, moc, aby sme žili život až do konca sýtny a požehnaný pred Hospodinovou tvárou. Cirkev, toto je zasľúbenie, že náš Boh nás posilní. Poďme, cirkev, poďme sa pozvinuj. Poďme, cirkev, pretože vnímam, že Boh nás chce posilniť.
Boh se mnohých poslní dnes. Poďme chváliť, úctievať Pana. Prosím, pokiaľ vnímaš, že máš prísť dopredu, že máš načerpať silu, hovorím k tým, ktorí vedia, že majú načerpať silu dnes a veria, že keď položím ruku na teba, že ty načerpáš silu, že ty dostaneš nové pomazanie, nové veci, príď rýchlo dopredu, pretože toto je vyliate sily. Boh povedal, že ja vám dám silu na túto cestu. Za slobodu. Ďakujeme ti, Pane, že ty nás, Pane, posilníš, Pane, na touto cestu, Pane. A ti ďakujem, Pane, za novú silu, Pane.
Ďakujem ti, Pane, haleluja, Pane, že slabý môže povedať, som silný. Ja tak vyhlasujem v mene Ježiš, tak ako v Izajašovi hovorí, haleluja, že môžeme sa znášať nad orlami, nad krídlami orla, Pane. Tak ja prosím, Pane, aby kresťania, Pane, haleluja, tak sa vznášali v novej síle, Pane, v moci, Pane, aby žili, Pane, život, Pane, v moci, v autorite. Prosím ťa, Pane, v mene Ježiš, pretože ty si nám dal sílu, moc, aby sme žili pred tvojou tvárou. Ja ti ďakujem, nie, že ty nám vylievaš sílu. Ďakujem ti za to, Pane. Chválim ťa, úctievam ťa, Bože, pretože si dobrý a milujúci Boh. V tom mocnom mene Ježiš. Amen. Amen, amen. Haleluja. Cirkev uvoľní požehnanie jeden na druhého. Prosím, uvoľni požehnanie jeden na druhého. Aleluja. Aleluja. Môže sa posadiť. Amen. Jež nemôžeme, niekedy je dobré proste ísť za našou mysľou, pretože niekedy sme zvyknutí na niečo, chváli, zbierka, kazanie domu. Pozor na to, pretože keď prichádza Duch Svätý, tak vždycky musíme nechať ho viesť, aby nás viedol. A vieš, my musíme rozpoznávať, proste byť cítliví na Ducha Svätého dokonca, že čo chce on. Aleluja. By kresťania proste neostali v takejto rutíne, proste, že proste chváli všetko to, proste zbierka, slovo a to. Je to dobré, sú to dobré zvyky, je to dobré, pretože takto má pokračovať. Ale chcem ti povedať, že keď prichádza Duch Svätý, tak potom my musíme byť slobodní, uvoľnení pre Ducha Svätého. Ja som požiadal dnes sestru Mirku, aby nám povedala, aby nás pozbudila vo svedectve. Takže poďme ju privítať. Chcem, aby si to svedectvo počúval, pretože to svedectvo je od minusu k plusu. No, ďakujem pastorovi za slovo a žehnám vám každému. Nebudem o tom tak dlho rozprávať, skúsim to skrátiť. Kedy ma našiel Boh ma našiel v tom najťažšom období v mojom živote a to bolo vtedy, keď som bola na dne, keď ma nebavilo nič, nebavil ma tento život. Proste ma nebavilo nič až tak, že som si myslela, že možno bude dobre odísť z tohto sveta. A to bolo vtedy, keď sa môj muž obesil a ostala som sama s deťmi. Bolo to najťažšie obdobie v mojom živote, ale chcem povedať toľko, že vlastne takto, my sme žili vlastne po Prade, tam sme boli asi rok a pol a tam sa mi úplne zničil život, čo sa týka všetkého vlastne a ja som stále bojovala za moje manželstvo, ale diabol mi ukradol muža, ukradol mi manžela až tak, že si vlastne zobral svoj život sám a chcem povedať, kedy ma našiel Boh, bolo to vtedy, vlastne keď po pohrebe vlastne mi bolo proste zlé, necítila som sa dobre, proste chcela som proste zomrieť, ostala som sama v tejto dobe s dvomi deťmi a muž mi nenechal ani jeden odkaz. Boh ma našiel vtedy, keď mi bolo najhoršie, keď som bola na kolenách a chcem povedať, že ťažko sa mi o tomto rozprávať, pretože prešlo rok a 3 mesiace, ale ja si na ňu nezabudnem nikdy. A chcem povedať, že vlastne vtedy, keď ma nebavilo nič, vtedy ma Boh našiel, podal mi svoju ruku. Vlastne nehanbím sa za to priznať, že som chodila na psychiatriu, pretože som cítila bušenie srdca a mala som také stavy, že proste ani som nejedla, stále som myslela na ňo a chodila som na dve miesta na psychiatriu a začala som sem chodiť do zboru. Vlastne chodila som na psychiatriu zbytočne, lebo tam som len povedala, že čo mi je, dal mi tabletky, ktoré som vybrala, ale nebrala. A chodila som sem do zboru. Ešte som to tak nevnímala, hej? Ale keď som, vlastne ja som vtedy pochopila, čo ma vlastne uzdravuje.
či to, či chodím na psychiatriu a tam mi dá nejaké tabletky, alebo to, že chodím sem za živým Bohom a že proste tu sa mu odovzdám, tu vidím moje srdce. A proste čím viac som chodila sem do zboru, tým viac tú bolesť, Boh odo mňa zobral proste tú bolesť a už som to tak nevnímala. Proste ja som sa postavila na nohy, chodila som akože do roboty, starám sa o deti, proste Boh mi dal silu vtedy, keď som to najmenej čakala. Žiadne tabletky, nič mi nepomohlo, ani žiadna psychiatria, ale pomohol mi živý Boh. Chcem povedať toto, že vlastne keď som tak bola sama v izbe, vtedy naozaj začneš hľadať Boha, lebo vlastne moja rodina stála pri mne. Ja mám švagriny, bratov, mamu, otca mám, ktorí boli hodiny pri mne, ale predsa sa zobrali a išli preč, pretože mali svoju rodinu, čo je asi pochopiteľné, lebo sa museli starať o svojej rodiny a tak. A vlastne aj keď travili so mňou hodiny, vždy som bola sama. Aj tak som išla do izby, aj tak som tam bola sama a vtedy som si povedala, ja chcem niekoho, kto bude stále pri mne a stále mi dá silu, stále bude pri mne proste a ja chcem niekoho, kto ma pozbudí, ktorý mi dá silu a pôjdem ďalej. Sice ja si veľmi vážim, že moja rodina vtedy stála pri mne, ale není to také, keď je so mňou Boh. A vtedy som si uvedomila, moja sestra Martina prišla do zboru a vlastne ja som prvýkrát, keď som sem prišla, som cítila, že hej, že je proste ako keby tu bol môj domov. A vlastne ja som začala chodiť do zboru a toto mi pomohlo vlastne vzťah s Bohom. Lebo nie ja som našla Boha, ale Boh našiel mňa, keď som bola úplne na kolena. A chcem povedať, že Boh je veľmi dobrý. Boh je veľmi dobrý, lebo nie každý by si možno takto prešiel týmto, čo ako ja, že proste ja stojím, nie som tu, dávam vám svedectvo, stojím tu a rozprávam o Bohu a smejem sa. Ale chcem povedať, že Boh je veľmi dobrý, dal mi silu, pomáha mi proste, ukázal mi, čo je pravá láska a ukázal mi to, že vlastne mňa nikdy neopustí. Čím viac som chodila do zboru, tým viac som bola s Pánom, tým viac som zabudala na bolesť. Proste to zobral to do mňa, pretože ja som modlila sa veľmi, že proste niekto do mňa zobere, lebo ja už nevládzem takto a Boh to zobral. Zobral to a ja som veľmi vďačná Bohu za to, že to do mňa zobral a dneska som tu proste, chválim Boha, aj si ma používa, čo je, to ma asi najviac naplňa a chcem poďakovať Bohu, že podal mi ruku, pretože Boh je verný a nikdy neopúšťa a také krátke svedectvo, možno by som o tom rozprávala viac, ale nemôžem, čas tlačí, ale chcem povedať tak, že Boh je dobrý, Boh mi pomohol, Boh mi dáva silu, dáva mi silu, aby som sa starala o deti proste a toto všetko a proste ma naplňa byť tu medzi vami, s Bohom, chváliť ho, toto ma proste naplňa a tak ma to ženie dopredu proste, že nie som v tom stave, že proste som sama v tejto svetovej kríze s dvomi deťmi, ale proste je tu so mňou Boh, ja sa nemusím bať ničoho, pretože lev z Judy stojí za mňou, je ten najvyšší za mňou, ja sa nemám čoho bať, stojí za mňou, dáva mi silu, aj keď ho nevidím, ale cítim ho, viem, že je pri mne, viem, že mi dáva silu, viem, že sa o mňa stará a to je to najdôležitejšie pre mňa, pretože žiadny človek mi nedal to, čo mi dal Boh. Aj moja rodina, ja som veľmi za ňou rada, ale bola som, aj tak som ostala sama. Bola som proste sama. A ja som chcela niekoho, kto bude stále pri mne. Stále. A Boh je pri mne stále. A som za to veľmi vďačná, že som tu a môžem vám o tomto povedať, o tomto svedectve, ako ma našiel Boh, ako mi bolo vtedy a ako mi je teraz. Vidím tam veľký rozdiel. Tam bol proste pláč. Dokonca som sa chcela hodiť v Poprade na podvlak, či pod, na proste išiel nie autobus, kamión. A som tak rozmýšľala, keď som stala na tej ceste, pozerala som sa proste na zem. Proste to bol asi týždeň po pohrebu. A ja som tam proste stála na tej zastávke. Bolo to pri výkriku vlastne, ja som tam stála. A proste ma nebavil život. Rozmyslela som, že ako sa teraz postaram o tie deti a takto. A proste išiel bielý kamión a ja som počula ako keby vnútri proste, že hoď sa po ten kamión, však aj tak nemáš nič. Niečo také som počula. A ja som stála tam jednou nohou
a som plakala, pozerala som sa na ten kamión, ale vnútri mi niečo povedalo. Taká myšlienka mi prišla, chod domov, deti ťa čakajú. A proste ja som počkala na ten autobus a išla som domov. A čím viac som potom, ja som potom sem chodievala do zboru, čím viac som chodila do zboru, tým viac Boh bol so mňou a bralo do mňa tú bolesť. Ja som veľmi vďačná za to, že tu dneska stojím a že som vám mohla o tomto povedať. Nebudem viac zdržiavať. Ďakujem, pastor, za slovo. Vám buďte požehnaní. Aleluja. Úžasné svedectvo, cirkev. Toto je od minusu k plusu. Minus a plus. Mohol si vidieť jej začiatok a jej koniec. Možno si povieš, bol to vážny, proste bolavý, proste zážitok a môžeš vidieť, že Boh dokáže posilniť, pozvinúť proste. A ja verím tomu, že kľúč, ktorý tu odznelo, kľúč bol to, že začala chodiť medzi veriacimi. Keby ostala Mira sama domov, aby sa zavrela, diabol by možno ju zabil. Ale vieš, čo bolo pre ňu proste kľúčom? Že začala chodiť medzi ľuďmi, ktorí sú proste pod pomazaním, ktorí majú lásku, ktorú proste majú radosť a zrazu ona to uvidela proste a pochopila, že môže pokračovať ďalej s Pánom. Toto je kľúč, ktorý odznelo, že neostala som domov. Vieš, keby ostala domov, nikdy sa ťažko sa z toho vylieči, by ostala na psychiatrii a tak ďalej. A ja ti nezradím, nikdy neostávaj sama domov. Nikdy. V takýchto stavoch potrebuješ bratov a sestry. Potrebuješ cirkev, ktorý vidíš proste láska, radosť, pokoj. A zrazu prídeš a Boh ťa požehná. Boh ťa pozvinie, Boh ťa posilní. Aleluja. Mám ešte jedno svedectvo. Môže prísť, povedať Rišo, tiež niečo prežil teraz tento čas. Je to takéto požehnanie. Haleluja. Haleluja. Ďakujem, pastor, za slovo. Chcem vám povedať krátke svedectvo, bratia a sestry. Ako žiť bez Boha, ako s Bohom. Bez Boha, keď som žil, nemal som nič. Len som žil, ale nemal som nič. Viem, čo to je chudoba, nedostatok. Viem, čo to je. Prával som peniaze od takých ľudí, čo mi dávali na úrok. Viem aj toto. Viem, čo to je záložňa. Aj tam som chodieval. Ale potom prišiel rok 2010 alebo 2011. Vtedy som spoznal Boha. Odvtedy je iný život pre mňa. Ale nie som prijal Pána. Neveril som až tak Pánovi. Nedôveroval som Pánovi. Stále som si myslel, že ja som lepší než Pán. Že ho okabatím. Chodil som do cirkevného zboru do Spiskej. V začiatku som nedával desiatky. Centy som hádzal. Ale potom prišla kázeň. Prelom, aby sme dávali. Lebo keď nedáš, si priekliaty. Nemáš. A vtedy pastor Emil Adam kázal o požehnaní. A ja som povedal, že chcem vyskúšať Boha, tak ako je napísané v Biblii, že vyskúšaj ma. Ja som ho vyskúšal. Ale hneď neprišlo. Nemyslíte si, bratia a sestry, že hneď som dal prvú desiatku a hneď druhý deň som bol milionár. Nie. Až teraz zažívam, po 10 rokoch, teraz zažívam to, čo som sadil toľko rokov, teraz pomaly zbieram. Teraz mám žatvu, zbieram. Môžem prehovoriť a prehlasiť, že to, čo som toľko rokov zasieval v cirkevných zboroch, teraz pomaly to všetko ku mne prichádza. Cirkev, najprv vyskúšajte Boha. Ten, kto nedáva desiatky, prosím, tak ako Boh hovorí, vyskúšaj si ma a ja ti dám nadbytok. Požehnanie.
Církev, prosím, nebuďte chytrejší jako Boh. Boh je chytrejší. Boh má všetko. Boh vidí všetko. V Bohu máme všetko. A já ďakujem Bohu, že môžem dnes povedať také svedectvo, že moja manželka pracuje, ja pracujem, máme aj rodinnú večerku, takže Boh sa stará o nás zázračne, zaopatruje nás zázračne. Ja ďakujem Bohu za jeho milosť a za jeho plány, čo má s nami. Ďakujem Bohu za všetko, čo on pre nás robí. Ja verím tomu, že kto nedáva, nech vyskúša najprv Boha. Vyskúšajte Boha. Už keď len z mojej chytrosti vyskúšam Boha, asi poviem, no len vyskúšam ja Boha, či on mi dá. Ale Boh vidí. Nemyslí si, že keď dáš, že hneď budeš mať 5 na sobok. Nie. Počasím, pokiaľ tvoje chovanie a tvoje vnútro Boh neprepalí, nezmení, nebudeš mať hojnosť, poživeň. Najprv Boh mení tvoj charakter, všetko tvoje, čo máš skryté v sebe. Až potom Boh dáva. Až potom Boh dáva. Ja ďakujem Bohu, že naozaj sa nám darí, že máme hojnosť, nadbytok. Lebo viem, čo to je chudoba a viem, čo to je hojnosť. A ďakujem Bohu, že som najprv prežil chudobu. Že som toto prežil. Lebo keby som prežil najprv hojnosť a teraz by som prežil nedostatok, tak neviem, možno by som padol, možno by som bol na dne. Ale ďakujem Bohu, že som najprv prežil ten nedostatok. Že teraz môžem zaspomínať, čo som prežil a teraz ako sa nám darí. Ďakujem Bohu za všetko, čo pre nás robí. Prosím, bratia a sestry, musíte sa tlačiť tam, kde je požehnanie. Tam, kde je Boh. Vyskúšajte Boha. Dávajte a bude vám dané. To je jedno, či to dávaš desiatku, či to dávaš dar, nejaká zbierka. Tlač sa tam, kde je Boh. Tlačte sa tam, kde je Boh. A vtedy uvidíš, ako Boh zázračne zaopatruje teba, tvoju rodinu, tvoj dom. A ja som nedával od začiatky desiatky. Som dával centy. Ale potom som počul tú kázeň, ako pastor Emil kaže, že musíme sa tlačiť tam, kde je požehnanie, že musíme dávať. Odvtedy dávam. A ja ďakujem Bohu, že teraz pomaly to zbieram. Čo som dával, teraz pomaly zbieram. Ďakujem veľmi Bohu za toto, že nás tak zaopatruje. Cirkev, radím vám, dávajte a bude vám dané. Toto je všetko. Toto som vám chcel povedať, také krátke svedectvo. Ako som žil predtým a ako teraz. Viem, čo je nedostatok a teraz viem, čo je nadbytok, hojnosť. Lebo som si zobral to vážne k srdcu a som naozaj vyskúšal Boha. Som vyskúšal Boha, ale teraz Boh ma zázračne zaopatruje. Ďakujem Bohu za to všetko, čo mi dáva. To je všetko. Aleluja. Poďme sa postaviť cirkev. Poďme uctievať ďalej svojho pána. Kto si počul, že čo je minus a čo je plus. Včera ako sme šli na konferencii v Banskej, Filip pustil, neviem, či ste videli, zaregistrovali takéto video, že to je na Facebooku, že niekde v cirkvi proste, a to je v Afrike, niekde, neviem.
prišla tam zbierka a tí ľudia, tak ako, ale to ako je proste, ja som sa nad tým proste zamýšľal. Tí ľudia tak proste v radosti dávali, oni tam tancovali proste v zbore. Oni tam tancovali proste a s radosťou prichádzali a dávali. Ja sa modlím, nech dávanie není pre nás poviazanosť. Nech dávanie není pre nás zazbierka. Prosím, slobodný buď, pretože Boh nám dal slobodu. A vieš, ako by sme mali dávať? S radostným srdcem. S ochotným, s milujúcim srdcom. Máme dávať, prosím, pozvinia ti, poženám dnes. Pane, ja sa modlím, Pane, haleluja, Pane, aby, Pane, sme donášali, Pane, tak ako sme počuli dnes, Pane, že Ty, Pane, dokážeš zmeniť, Pane, situácii, Pane. Ja sa modlím, Pane, aby sme dokázali, Pane, v radosti, Pane, so štedrosťou, Pane, donášať, Pane, pred Tvojou tvárou, Pane, v Tvojom dome, Pane. Ja tak ženám celú zbierku, Pane, nech je to požehnanie, Pane. Ja vyhlasujem, Pane, každé kliatby, každé chudoby, nech odídu z každej rodiny v mene Ježiš. Ja prehlasujem hojno, štedrosť, Pane môj, mene Ježiš. Ja vyhlasujem, Pane, že keď je dávanie, Pane, nech je to radosť pre nás, Pane. Ja sa modlím, Pane, aby sme boli vyslobodení od lákomstva. Ja sa modlím, Pane, aby naše srdcia boli, Pane, neustále radostní, Pane, a štedri, Pane, pred Tvojou tvárou, Bože. Ja sa modlím, Pane, aby v Tvojom dome bola hojnosť, úctievanie, Pane, v tom mocnom a vyvýšenom mene Ježiš. Amen. Poženanie ešte jeden na druhého. Poženaj, povedz niekomu, buď poženaný. Požením. Povedz niekomu. Haleluja. Haleluja. Amen, amen. Niek nás náplní radosť, niek nesme
smutný, nech nesmie proste. Aleluja. Aleluja. Prosím, nájdeme si Evanjelium Matúša, 16. kapitola. Aleluja. Evanjelium Matúša, 16. kapitola. Evanjelium Matúša, 16. kapitola. Na týždeň štvrtok odlietám v Anglicku. Pozvali ma tam na konferenciu kázať. Prosím, čo môžeš spraviť? Môžeš spraviť jednu vec, že môžeš byť so mnou v duchu, v jednote. Môžeš sa modliť za mňa, žehnať proste. Takže modli sa za mňa. Štvrtok odlietam nejak večer o 7-8. Máme let. Takže prosím, modli sa za mňa, pretože budem kázať na rôznych miestach, v rôznych miestach. Program je tam veľmi nabitý, lebo tam prosím ma dali až dokonca dvakrát kázať každý deň, takže prosím, modli sa za mňa. Nech naozaj Duch Boží ma zmocní, nech proste naozaj tam majú prelom, pretože oni nás sledujú, proste vidia našu službu. Oni sú z nás požehnaní. Požehnaní sú z nás, vieš si predstaviť? Že niekde na druhom konci sú z nás požehnaní. Takže modli sa za mňa, modli sa proste za tú službu, zálet proste, aby všetko proste zdravo sme prišli domov. Chcel som, aby sme tam viacerí išli, ale nedá sa niektoré veci. Takže idem ja tam, ešte jeden so mnou tam ide. Takže prosím, modli sa za nás. Modli sa za nás, aby všetko prebehlo dobre, aby služby boli tam pomazané, všetko, aby dobre bolo. Modli sa za, môže sa modliť za takisto za konferenciu, ktorú budeme mať, pretože som pozval tiež takisto jedného služobníka, ktorého si vážim proste do dnešného dňa a on bude s nami, ešte nechcem povedať, ale možno niektorí viete, ale je to služobník, ktorý proste je poženaný, haleluja, má čo dať, takže ja sa teším proste, modli sa za proste zálet, za nás, za konferenciu, za takéto veci. Utorok ešte tu budem, proste budeme mať normálne službu, všetko pokračuje. Všetko pokračuje, ja dám proste niekomu inštrukcie, aby ako mohlo prebiehať služby, veci. Prosím, nerob mi žiadne proste veci, pretože vždycky diabol to tak využíva, keď proste niekde pastor, služebník ide preč, tak potom vždycky diabol to tak využíva, proste, že chce robiť niektoré veci ten čas. Prosím, buď v pokoji, v radosti, v láske a tak ďalej. Aleluja. Včera sme boli v Banskej na konferencii. Bol tam dobrý, úžasný čas. Pastor Jardo kázal a chcem ti povedať, že zás som proste o niečo múdrejší. Zás som o niečo proste silnejší, pretože povedal veci, ktoré som vedel, ale nie až tak, ako on včera povedal. Aleluja. Takže on kázal o autorite, proste o pálicom Mojžišovi a vysvetloval tam dôležitú jednu vec a ja som bol z toho normálne prekvapený, pretože mnohokrát sme kázali z toho príbehu, ale keď včera on kázal, tak som zás bol z toho poženaný, pretože zjavenie tam bolo uvoľnené. Aleluja. Na celom Slovensku sa proste deje, veci sa dejú proste, prebieha prebudenie, ľudia sa obracajú. Včera som počul proste jedného služobníka, že počas niektorých evangelizáciách až 1600 ľudí sa obratili. 1600 ľudí, hriešnici proste dali srdce Bohu. Takže to není malá vec. Proste Biblia hovorí, nad jednou dušou celé nebo sa raduje. A ešte nie je proste 1600. Vieš si to predstaviť? Som slúbil, že budeme mať proste, potom ešte poviem, jak skončíme niektoré veci, potom poviem ešte niektoré veci ohľadom mládeži, poviem niektoré veci, jak skončíme. Poďme do Božieho slova, Evanjelium Matúša, 16. kapitola. Ja dnes budem slúžiť na takúto tému, ktorú mi dával Duch Svätý počas celého týždňa a je to proste o hodnote tvojho života. Ja budem slúžiť dnes na tému hodnota, aká je hodnota tvojho života. Dokonca, aká je hodnota proste človeka.
Jež mnohokrát prostě vieme niečo ohodnotiť. Mnohokrát môžeme povedať, že to auto stojí 100 000 eur. Tento dom stojí 100 000 eur. Táto vec stojí 20 eur. Toto stojí 50 eur. Toto stojí 1 000 eur. Ale vieš, nikto nedokázal vypočítať hodnotu človeka. Nikto ani nikdy nevypočíta proste hodnotu človeka. Pretože dokonca Biblia hovorí, mnohé verše môžeme čítať proste o hodnote, pretože Boh proste nám dal obrovskú hodnotu. My vieme, že Boh proste stvoril človeka na svoj obraz. To bolo v prvej Mojžišovi na začiatku Genesis, hneď proste, že Boh povedal, poďme, učiňme človeka na svoj obraz. A vtedy kládal proste, utvoril sliny človeka, ale potom, ako bol utvorený proste, tá proste, to všetko proste z toho prachu, ako bol utvorený proste človek, tak zrazu potom Boh vkládal proste Otec, Syn, Duch Svätý, proste trojjediný Boh, už vkládal na začiatku obrovskú, veľkú hodnotu proste. A dokonca, verím tomu, že sám seba vkládal do človeka. A vieš, už na začiatku môžeš vidieť, že to nebol človek, ktorý utvoril človeka, ale to bol Boh, ktorý utvoril človeka. Takže Boh, keď dnes proste pozerá na tvoj život, tak pozerá proste na to, proste na svoj výtvor, na svoj proste niečo, čo on proste spravil, čo on proste dal tomu hodnotu. Vieš, niekedy človek nedokáže dať proste človeku hodnotu. Ale ja ti nechcem vysvetliť, že my musíme pochopiť proste Boha, že akú nám dal hodnotu. A vieš, na začiatku Genesis hovorí, že utvoril človeka, ale zrazu tam vkladal hodnotu. Dokonca verím tomu, že tvárou v tvár proste bol medzi človekom a medzi Bohom, ako vkladal, tak ten dých, proste, ktorý dýchol v nás, aby sme ožili, aby sme dostali život, tak to bol najsilnejšia hodnota, verím tomu. A vieš, dnes, ako môžeme pozerať na človeka, ja ti dnes niečo poviem, že máš pozerať na človeka, na brata dokonca, na sestru, proste vonku na ľudí, máš pozerať, že to nebol človek, ktorý utvoril človeka, ale to bol Boh, dal obrovskú hodnotu. A my musíme pochopiť Boha, že táto hodnota je nevyčísliteľná. Že dokonca Biblia hovorí, že môžeš mať proste celý svet, miliardy, bilióny peniaze a nedokážeš proste kúpiť si človeka. Je si to predstaviť? Že nedokážeš dať proste proti hodnotu človekovi, aby ty si proste získal tú hodnotu toho človeka. A vieš, ja sa modlím, aby sme tú hodnotu nestratili. Ja sa modlím naozaj, aby tá hodnota ostala v nás, ktorý Boh v nás vložil. A vieš, čím viac sa modlí za to, tak tým viac potom tvoj zrak vidí proste, tvoj zrak proste je takýto duchovný a vidí, že je to Boží výtvor, že je to Boží obraz, že to Boh proste dal človekovú hodnotu. Pretože ja ti dnes niečo poviem, dnes proste môžeš ľahko pohrdať človekom. Môžeš ľahko pohrdať dokonca tým, čo Boh utvoril, čo Boh dal veľkú hodnotu tomu človekovu, tak človek môže dať proste takýto, proste mať takýto vzhľad, že proste, proste nedá tam hodnotu, nedá tú úroveň, tú váhu. Ale vieš, čím viac sa modlíš, tak tým viac proste pozeraš na ľudí, ako Boh pozerá. Vieš, my ako máme pozerať proste na seba, ako Boh pozerá na nás. To znamená, keď vidíš ty na mňa, ja na teba a druhý proste vidia na seba, tak majú pozerať proste s takýmto pohľadom, že je to Boží obraz. Že Boh proste utvoril niečo, že je tam hodnota obrovská, ktorá je nevyčísliteľná. Vieš, ja sa modlím, aby každý jeden sa takto modlil, že Bože, ja ti ďakujem za tú hodnotu, ktorý ty si mi dal život proste. Som spasený, som zachránený. A vieš, spasenie, Biblia hovorí, že je to zadarmo. Spasenie, tam neplatí za spasenie, pretože je to zadarmo. Biblia hovorí, že z milosti, z vierou sme spasení, zachránení. A Boh spravil to výborne. Poďme čítať 16:26. Veľmi Matúša 16:26. Veď čo osoží človeku, ak získal si celý svet, ale utrpí škodu na duši? Alebo čo človek dá ako protihodnotu? To slovo protihodnotu, prosím si, drž vo svojej mysli. Alebo čo človek dá ako protihodnotu na vykúpenie svojej duši? Biblia hovorí, že pozri sa, najprv čítame 26. verš. Veď čo osoží človeku, ak získal si celý svet,
ale utrpí škodu na duši. To znamená, že Biblia hovorí, že môžeme mať dokonca, že človek môže mať bohatstvo tohto sveta. Môže mať obrovské veci. Môže mať mnohé veci. Ale pokiaľ utrpí škodu na svojej duši, tak to je obrovský, obrovský minus, obrovský problém. Pretože Biblia hovorí, že hoci by získal celý svet a nemá proste Boha, tak nemá nič. To je vo zjavení Jana takisto píše, že keby získal hoci celý svet a nemá Boha, tak nemá nič. Tento verš 26 hovorí, veď čo osoží človeku, ak získal si celý svet, ale utrpí škodu na duši. To znamená, Biblia hovorí, že keby si vlastnil dokonca celý svet, získal by si mnohé veci a nemáš svoju dušu odovzdanú Bohu, tak utrpíš veľkú škodu. Vieš, a ja vidím dnes obrovský problém, že tento svet proste, Biblia hovorí, že hynie. Tento svet hynie vo svojich žiadostiach, vo svojej piche proste ide smerom proste do zatratenia, do zahuby. Keď vidíš dnes pohľad na tento svet, tak vidíš proste prevratenosť. Vieš, prevratenosť dnes vo svete proste už niektorí hovoria o tom, že je to normálne. Vieš, hovoria o tom, že je to normálne, ale Božie slovo nám hovorí, že to není normálne. Že to je hriech pred Božou tvárou, že je to proste hriech, ktorý dokonca smeruje do pekla. Prevratenosť. A ja hovorím proste, že muž s mužom a žena ženou, proste to je prevratenosť pred Božou tvárou a tento hriech dokonca Biblia hovorí, že smeruje proste životy ľudí do pekla. To znamená, čo potrebujú spraviť? Učiniť pokanie. Potrebujú pozrieť proste pohľad na tento svet, že tento svet proste smeruje do pekla. Ale potom môžeš pozerať, mať pohľad, že proste sú tu ľudia, ktorí majú obrovskú hodnotu. Sú tu ľudia, možno niektorí hovoria, v tomto svete sa už neoplatí ani žiť, proste každý ma sklamal, každý proste ma podrazil, každý mi spravil zlo proste a už ja neviem, čo mám proste robiť so svojím životom. Ja ti dnes niečo vysvetlím, že budeš musieť mať proste zrak alebo pohľad proste tak, ako má Boh. Pretože Biblia hovorí, 27. verš už hovorí, vlastne tento 26. verš hovorí, alebo čo človek dá ako protihodnotu, to znamená, že človek nemá vo svojej síle dať takúto protihodnotu, aby dal hodnotu človekovi. Vieš, ja môžem tvoj život, proste za tvoj život sa modliť. Ja, čo môžem tvoj život podporiť, modliť sa, proste mnohé veci môžem. Ale protihodnota proste je to niečo, čo dáva Boh. A Biblia hovorí, že Ježiš prišiel na zem, stal sa človekom, vzal na seba obraz, podobu človeka, proste všetko sa narodil, počala proste Maria všetko, zrazu žil na túto zem, ale Biblia hovorí, že život, za koho dal, bol to za človeka. On nedal sám život za seba, že on potreboval záchranu. Človek, ľudstvo potreboval záchranu. A vieš, nebola žiadna hodnota, protihodnota už nebola. Pretože Ježiš vo starej zmluve hovorí, že kňazi donášali za hriech proste raz do roka. Mojžiš, Áron, proste kňazi donášali za hriech proste obete. Ale Biblia hovorí, že už nebolo proste obete. Biblia hovorí, že dokonca Ježiš sa pozrel proste v nebi a rozhľadol sa. A nebolo človeka, nebolo aniela proste, kto by vzal proste ten hriech na seba. A Biblia hovorí, že Ježiš prišiel na zem. Narodil sa ako človek, žil proste na túto zem a zrazu pozri sa. Prišiel, 3,5 ročná služba proste už prichádzala ku konci. A zrazu Ježiš povedal, to je čas, aby ja som dal svoj život. Dokonca Ježiš povedal, vieš, písmo hovorí, že nikto neberie môj život, ja ho sám dávam. Pretože videl národy, videl človeka, videl ľudí, že potrebujú záchranu. A Biblia hovorí, že dal svoj život, aby vykúpil teba a mňa. To znamená, tá protihodnota bol samotný Boh.
že musel obetovať svoj život, musel pretrpieť, Biblia hovorí, že musel najprv pretrpieť proste rany, potom musel pretrpieť potupenie, hanobenie, všetko to dokonca a potom pretrpel kríž. A na kríži povedal jedno dôležité slovo, je dokonané. To znamená, že Ježiš môže dať hodnotu tak ako na začiatku človekovi, tak aj takisto i dnes môže dať hodnotu jedine Boh Ježiš Kristus človekovi. Kto nás zmenil, kto nám dal silu, to nebol človek. Pretože nemám toľko, nemám čo dať za tvoj život, aby ja som posilnil, aby ja som proste získal tvoj život. Chápeš ma? Ježiš hovorí, že ja dávam svoj život a teraz musíš pochopiť, že to bola veľká, obrovská hodnota. V tej krvi bola tak síla, Biblia hovorí, že jeho krv nás zmazala všetky priestupky, vo Kolosenským píše, že každý priestupok, ktorý proti nám svedčil, ktorý my sme si zaslúžili, ja som si zaslúžil proste smrť, chápeš ma? Ja som si zaslúžil proste kríž. Ja som si zaslúžil, pretože nikto není dobrý. Nikto není dobrý. Biblia hovorí, že každý srešil a je ďaleko od Božej slavy. Je ďaleko od Božej tvary. A Biblia hovorí, že Ježiš zobral podobu syna proste, prišiel na zem, dal proste svoj život na kríži. On zomieral nie za seba, musíš chápať, ale za tvoj, za môj život a za národy proste, ktoré videl proste, že prídu. A ja sa modlím za to, aby si získal, aby si pochopil, že aká je hodnota v tebe, pretože nerozpoznáš mnohé veci, pokiaľ nevieš, že je ti odpustené, pokiaľ nevieš, že Boh Ježiš dal život za tvoj život, aby ty si bol vykúpený, aby ty si bol spasený, tak nikdy nebudeš pozerať s takýmto zrakom, že človek môže mať hodnotu. Že brat, sestra môže mať obrovskú hodnotu, pretože Boh už nežije proste len na trone. Áno, je na trone Ježiš, ale Biblia hovorí, že my sme sa stali chrámom pre Ducha Svätého. To znamená, že Duch Svätý prebýva vo mne, Duch Svätý prebýva v tebe. To znamená, že môj pohľad na teba proste musí byť to, že Boh je v tebe. Chápeš ma? Že Boh žije v tebe. To znamená, máš obrovskú hodnotu. Bez Boha človek nemá hodnotu. Bez Boha človek je stratený. Ale pokiaľ Boh už je v tvojom živote, tak potom ja, alebo ty máš pozerať proste na toho človeka, že Boh je v ňom. Chápeš ma? Že Boh sa nasťahoval, Boh prebýva vo mne, Boh prebýva v ľudskom srdci. Dokonca Biblia hovorí, že mnohí mu chceli postaviť chrámy. Mnohí mu stavajú chrámy, proste veľké budovy chrámy. Ale Biblia hovorí, že ja netúžim po chrámoch. Ja túžim po ľudskom srdci, ja túžim po človekovi, pretože to je môj obraz. Ja som mu dal hodnotu, ja som ho vytvoril, ja som mu dal sílu, život, aby on žil proste. A ja dnes sa modlím za to, aby sme pochopili, že človek môže mať obrovskú hodnotu. To znamená, spasenie je zadarmo. Zrazu človek je spasený, zachránený. Cirkev musíme kázať o spasení. Cirkev musíme vysvetliť človekovi, ľuďom vonku, aká je to obrovská hodnota, keď je človek spasený. Dokonca Biblia hovorí, nad jednou dušou, keď je zachránená, celé nebeské kráľovstvo sa raduje. Prosím, nechci vidieť milióny, pretože možno neuvidíš milióny. Ty a ja musíš vidieť, že keď človek odovzdáva dušu Bohu, keď je spasený, zachránený, tak je to obrovská sila, pretože celé nebo proste tlieska a v nebi je obrovská radosť. Biblia hovorí, že keby sme získali celý svet, chápeš, mám mnohí túžia po tomto svete, to je proste bohatstvo, pýcha a tieto veci. Mnohí túžia byť bohatí, ale mnohí túžia byť s Bohom. Vieš, niektorí túžia byť proste, niektorí túžia po bohatstve tohoto sveta. Niektorí túžia byť mať veľké miliardy. A ja nehovorím, aby keď Boh ti dá, nech ti to dá proste. Ale ja ti dnes niečo vysvetlím. Pokiaľ túžiš po Bohu, tak je to obrovská cena a váha. Biblia hovorí, alebo čo človek dá ako protihodnotu na vykúpenie svojej duši, to znamená ty a ja, sám si sa nemohol zachrániť. Vieš, náboženstvo vyučuje, že zo skutkov človek je spasený. Toto je obrovské klamstvo. Toto je klamstvo.
Církev, môžeš mať obrovské skutky, veľké skutky, môžeš byť neviem aký dobrý. Ale pokiaľ nechápeš, že spasenie, že môj život položil za mňa život Ježiš. Za teba položil život Ježiš. Nepoložil som ja za teba život, ani ty za mňa si nepoložil život. Bol to Boh Ježiš Kristus, ktorý položil život za nás a my môžeme byť spasení, zachránení. Nie zo skutkov, ale z Božej milosti. To znamená, že je tu jedno takéto klamstvo, že človek, keď je dobrý, tak proste môže byť zachránený. Nie. Není to pravda. Môžeš byť dobrý. Môžeš, ja neviem, čo rozdávať ľuďom. Môžeš rozdávať neviem čo proste ľuďom. Ale ja ti dnes niečo poviem. Pokiaľ nedávame evanjelium ľuďom, pokiaľ proste nekážeme ľuďom spasenie, tak ja ti dnes niečo poviem. Nič sme im nedali. Vieš, kedy im dávame? Keď proste kážeme evanjelium, ľudia sú spasení, to je obrovská hodnota a cena. Že my sme pochopili, že ja som spasený z milosti, zadarmo. To znamená, že aj ja musím pochopiť, že človek môže byť spasený a zachránený zadarmo z Božej milosti. To znamená, nie že zo skutkov sme spasení, ale z milosti. Pretože my sme si zaslúžili proste to najhoršie. A Biblia hovorí, že čo dá človek proti hodnotu? Nemáš toľko peňazí, aby si získal dušu. Áno, my získavame dušu, keď kážeme evanjelium. My získavame duše pre Boha. Nie pre seba, ale pre Boha získavame, pre nebo získavame duše, aby boli ľudia spasení. To znamená, ja ti dnes niečo poviem, o čo nám tu ide? O nič iné. Boh sa vracia po tých, ktorí sú spasení a zachránení. My máme málo času, cirkev. Chápem niektoré veci, že málo času máme, pretože ľudia vonku potrebujú záchranu. Vieš, niektorí ti povedia, ale ja nepotrebujem Boha, ja mám všetko, prosím, ja nepotrebujem Boha. Nie, on potrebuje Boha. On potrebuje počuť, že pokiaľ nepríjme, nevyzna Boha na túto zem, proste tak ide do pekla. A ja proste nestraším ťa. Biblia hovorí, Biblia píše, že človek, pokiaľ nevyzna to, na túto zem proste Boha ako kráľa, ako spasiteľa, tak proste jeho život proste smeruje s týmto prúdom do pekla. Takže nemáme na to protihodnotu, aby my sme vykúpili proste človeka. My máme kázať evanjelium, my máme slúžiť ľuďom a Boh sa priznáva, keď je srdce otvorené. Jeden verš hovorí, takisto v evanjelium, že lišky majú svoje dupeta, ale syn človeka nemá kde skloniť hlavu. Tento verš je takýto silný. Lišky majú dupeta, ale syn človeka hľadá, kde by si odpočinul. To znamená, že syn človeka Ježiš hľada, kde je otvorené srdce, aby mohol vojsť proste v srdci, aby mohol tam prebývať. A vieš, to musíš pochopiť dnes, že Boh je v tebe. To znamená, keď vidím proste na teba, tak vidím, že Boh je v tebe. Ja ti dnes niečo poviem. Môžeš vidieť takýmto pohľadom. Buď vidíš proste na brata alebo na sestru a vidíš proste s takýmto pohľadom, že proste všetko zle vidíš, alebo vidíš proste na sestru, na brata a vidíš proste, Boh je v tebe. Boh je v tebe. Proste Ježiš je v tebe. A keď vidíš takýmto pohľadom, tak ja ti dnes niečo poviem. Je to silné, pretože Boh je v tebe. Boh je vo mne. A keď takto vidíme proste na ľudí, tak ja ti dnes niečo poviem. Tá hodnota je obrovská. Zrazu tvoj zrak proste je pozvinutý a vidíš proste, že Boh je v človekovi. A ja sa modlím za to, aby v tomto prúde sme ostali. Poďme ďalej. Poďme evanjelium Matúša, len otvoríme si. Evanjelium Matúša. Evanjelium Matúša, 13. kapitola, 44. verš. Podobné je kráľovstvo nebeské pokladu, skrytému na poli, ktorý človek našiel a skryl. Od radosti na ním ide, preda čo má a kúpi to pole. Ďalej podobné je kráľovstvo nebeské kupcovi, ktorý hľadal vzácne perly, keď našiel drahocenú perlu, odišiel, predal všetko, čo mal a kúpil ju. Amen. Pozri sa, Biblia hovorí niečo. Vieš, keď nájde niekto perlu v mori,
tak je prostě bohač. Je prostě, má prostě obrovskou hodnotu. A já hovorím o tělesnosti teraz. Víš, mnohí hľadajú v mori, v oceánach prostě perly, já nevím, diamanty, mnohé poklady hľadajú. A Biblia hovorí, že kráľovstvo nebeské je podobně kupcovi a perle. Ten kupec prostě je samotný Ježíš Kristus. Protože nikto nevykúpil ťa. Nikto nemal sílu a moc. Nikto nemal toľko miliardy, bilióny, majetky, aby dal za človeka proti hodnotu. Nikto na zemi nemal ani nebude mať. To znamená, že človeka nemôžeš kúpiť s niečím. Biblia hovorí, že Ježíš nás vykúpil. Ale pozri sa, ako nás vykúpil. On nás vykúpil, kde sme boli ešte. To hovorí 45. verš. Ďalej podobne je kráľovstvo nebeské kupcovi, ktorý hľadal vzácne perly. Keď našiel drahocennú perlu, odišiel, predal všetko, čo mal a kúpil ju. To znamená, že Ježíš nám ukazuje, že my sme v jeho očiach vzácni ako perly. Vieš, čo je mi najviac ľuto? Že keď brat proste pozerá na brata, alebo sestra proste pozerá na sestru, tak vieš, akým zrakom možno pozerá? Proste, že to nemá obrovské, že to nemá žiadnu hodnotu, že to nemá cenu. Ale Biblia hovorí, že Ježíš nás pozeral, videl proste, že sme ako perly. To znamená, že my sme boli v najhoršom hriechu. Ja, keď som prijal Pána, tak ja som neprijal Pána, že moje srdce milovalo Pána. Že ja som bol pripravený. My sme boli v hriechu, sme boli v smilstve, sme boli proste v mnohých hriechách, sme robili všetko zlo proste. A pozri sa, Boh predsa pozeral, že je to vzácne. Prečo? Pretože hľadel na to, na svoj výtvor. A zrazu Biblia hovorí, že on, keď to videl, predal všetko, opustil všetko. Ježíš musel opustiť nebo. Vieš o tom, že Biblia hovorí, že vzdal sa kráľovstva, zdal sa dokonca koruny, zdal sa šatstva a Biblia hovorí, že zobral podobu človeka a prišiel na zem. A teraz je to otázka, prečo prišiel na zem? Biblia hovorí, že on videl nás ako perly. Vieš, perla je niečo, čo svieti proste v tme. Perla je niečo, čo môžeš ju proste zbadať alebo proste nájsť, pretože ona svieti. Ona proste tak žiarí vo svojej hodnote, že to má obrovskú hodnotu. A ty a ja, keď vidíš proste s takýmto zrakom a pohľadom, čo by sme mali pozerať proste na Božiu cirkev, že je to obrovská hodnota, tak ja ti dnes niečo poviem, že Boh ti dal duchovný zrak, aby si pozeral, aby si hľadel, že to není niečo, čo je márne alebo obyčajné. Je to niečo, čo Boh proste vzdal sa všetkého, vzal proste, dokonca Biblia hovorí, že koruny sa vzal, tróno sa vzdal a prišiel na zem, dal svoj život, aby vykúpil ťa. To znamená, dnes Biblia hovorí o nás, že si v jeho očiach proste ako perla. To znamená, perla má obrovskú hodnotu. Diamant, vieš, má obrovskú hodnotu. Človek má obrovskú hodnotu. Človek má obrovskú hodnotu. Ja ťa nechcem pozbudiť slne, aby tvoj zrak proste bol naladený, bol čistý. Biblia dokonca hovorí o zraku, že vieš, tento verš hovorí, že keď je tvoj zrak proste čistý, tak je celé tvoje telo je čisté. Vieš, a ty a ja by si sa mal modliť za to, aby tvoj zrak bol čistý. Aby si nepozeral proste na Boží útvor, na Boží výtvor proste nejak zlé. Pretože Boh, keď pozera, možno ty by si povedal, tento brat nemá hodnotu. Ale Boh, keď pozera, tak hovorí, je to vzácny v mojich očiach. Je to cenný v mojich očiach. A vieš, možno ty najväčší, ty bohači, chcú pohrdnúť proste s tou najnižšou úrovnou a povedať, že to nemá cenu. Títo ľudia nemajú cenu proste. Ale ja ti chcem povedať, že Boh takto nepozerá. Boh hľadí a pozerá na človeka, že je to obrovská cena. Je to obrovská hodnota. A my, cirkev, mali by sme sa modliť za to, aby aspoň polovičku, aby sme došli k tomu, aby Boh nám otvoril zrak, aby sme proste nahľadeli na brata, na sestru, že to je vážené, že je to cenné, že je to duša, že je to život, ktorý dal Boh. A Biblia hovorí,
Keď našel drahocenú perlu, odišiel. Chápeš ma? Boh videl národy ľudí z neba, on odišiel z kráľovstva. On prišiel na zem. Keď našel drahocenú perlu, to znamená, Ježiš povedal, už je čas, aby som prišiel. Zrazu prišiel na zem, slúžil na zem, zrazu Biblia hovorí, že pretrpel kríž. To znamená, jeho krv bola preliatá a zmazal vinu človekovi. To znamená, že môžeš byť neviem aký dobrý. Pochop ma. Je dobre byť dobrý, ale pochop ma. Môžeš byť akýkoľvek dobrý. Môžeš mať akékoľvek silné skutky. Môžeš sa modliť rúženec 1000 krát. Môžeš sa modliť zdravá z Maria 5000 krát. Nebudeš spasený, zachránený. Vieš, ako Boh spravil? Ten, kto mu otvorí srdce a dopustí Bohu, aby vošlo do jeho srdca, on príde a bude stolovať. Je to tak jednoduché, cirkev, že ľudstvo si veľmi to skomplikovalo. Vieš, ako ľudstvo chce? Byť dobrý, dobrý, dobrý a není dobrý. Vieš, kedy si dobrý? Keď Kristus, Duch Svätý, prebýva v tvojom živote. Tedy máš obrovskú hodnotu. Tedy máš pozerať na človeka, že je to niečo, čo má obrovskú hodnotu. Ako máš pozerať na ľudí vonku? Ako máš pozerať? Ja ti dnes niečo poviem, že mnohí ľudia pohrdajú s ľuďmi. Mnohí ľudia proste odsudzia niektorých. Mnohí ľudia proste hneď odsudzia, hneď proste dajú proste takéto odsudzenie na ľudí. Ale ja ti dnes niečo poviem. Nad jedným hriešníkom celé nebo sa raduje. A Biblia hovorí, že do dnešného dňa Boh má takýto zrak, že je to perla. Človek je to perla, je to hodnota. Máš obrovskú hodnotu. A ja ti dnes niečo poviem. Nikto ťa nevlastní. Boh ťa vlastní. Vieš o tom, že Boh ťa vlastní? Vieš o tom, že ty si otvoril srdce Bohu? Že ty si dal srdce nie človekovi, ale Bohu. Chápeš ma? Že Boh ťa vlastní. Boh je tvojim vykupiteľom. Boh dal krv proste svoj život za tvoj život, aby ťa získal. Ako my máme žiť, cirkev? Ako máme žiť? Máme žiť proste v tejto úrovni, že proste Boh je vo mne. Mnohí ľudia nechápu to, že ako môže byť Boh v človekovi. Ako môže byť Boh, takýto veľký Boh v človekovi? Ja ti dnes niečo poviem. Biblia hovorí, že Boh nám poslal, Ježiš nám poslal Ducha Svätého. A Biblia hovorí, že môžeme mať so samotným Bohom vzťah na takejto úrovni, že môžeme byť tvárou v tvár. Pretože Boh nám dal zasľúbenie Ducha Svätého. Boh nám poslal Ducha Svätého, aby Duch Svätý nás uviedol, aby nám ukázal na Ježiša Krista, že On je ten pravý, jediný Boh. A vieš, my, keď máme Ducha Svätého v našom srdci, tak my potom sme plní lásky. Rimanom 5:5 píše, že Duch Svätý nám bol vyliatý v našich srdciach a nám donesol lásku. Tento verš si zaškrtni, zapisí. Rimanom 5:5 Biblia hovorí, že keď prišiel Duch Svätý v našom živote, v našom srdci, tak nám ukázal na Kristovu lásku. To znamená, že my sme nepoznali lásku, preto sme nemohli milovať. Dnes, pokiaľ máme Ducha Svätého, môžeme milovať Kristovou láskou. My môžeme milovať ľudí, aj keď nám robia zlé. My máme srdce na to, tak Boh nám dal srdce na to, že aj keď ti robia ľudia zlé, keď ťa ohovarajú, keď proste bojujú proti teba, tvoje srdce má ostať v tom, že miluješ. Ja ti dnes niečo poviem. Nebuď prosím tak istý, ako je proste tvoja opozícia alebo ten druhý človek. Nebuď tak istý. Keď proste niekto proste robí zle, ty proste nerob zle. Ty miluj. Chápeš ma? Keď niekto proste mi robí zle, ja budem milovať. Pretože Boh ma naučil milovať. Boh mi dal hodnotu, Boh vložil do mojho srdca hodnotu a tá hodnota je, že v Duch Svätý mi donesol lásku, aby som miloval. Chápeš ma? A keď miluješ ľudí, ktorí ti robia zlé, tak tvoje srdce je plné Boha. Keď miluješ ľudí, nielen tých, ktorí proste stoja pri tebe, ktorí proste dvíhajú ťa, ktorí proste sú s tebou, že miluješ len tých. Ale keď miluješ ľudí, ktorí proste ti robia zlé, ktorí ťa ohovárajú, ktorí ťa nenavidia, ktorí proste robia zlé. Možno vonku zo svetok máme nepriateľov, ale ty
Prostě nebuď taký. Ty ich máš milovať. Ty ich máš žehnať prostě. Tvoje srdce má byť tak postavené, že je to hodnota. Preto Biblia hovorí vo príslovie, že chráňte si srdce. Pretože z neho pramení život a hodnota. Prostě kde je vložená. To není, že prostě vložená v mojej mysli. Nie. Tá hodnota je vložená v mojom srdci. A pokiaľ máme Krista vo srdci, Boha vo srdci, tak potom môj pohľad, môj zrak proste na tvoj život je celkom iný. Chápeš ma? Mnohí ťa môžu odsúdiť, mnohí ťa môžu proste neviem čo spraviť, ale ty máš ostávať v tom pohľade, že Boh je v ňom. Boh žije v ňom. Boh je v ňom. Má obrovskú hodnotu. Dokonca Biblia hovorí, že jeho krv je na našich životoch. Je to, keď si predstavíš, že Ježišova krv je na tvojom živote. Biblia hovorí, že Pilát, vieš Pilát, čo spravil? Pilát povedal toto. Ja s týmto človekom nechcem mať nič spoločne. Umyl si ruky. To znamená, že my nemôžeme to robiť. Biblia hovorí, že jeho krv je na našich životoch. My nemôžeme povedať, ja nechcem mať nič s Bohom spoločné. Ja si umiem ruky a nechcem mať nič spoločné s Bohom. Práve naopak, že čím viac vidíme hodnotu krvi Ježišovi, tak tým viac proste vidíme svoj život proste, že má hodnotu. Proste má cenu žiť ešte tento život, pretože Boh nám dal silu, odvahu, aby sme žili. Poď trošku, Filip. A ja chcem dnes skončiť v knihe Rút. Kto pozná knihu Rút? Kto pozná, prosím, pozmi ruku. Kto pozná knihu Rút? Aký má začiatok a koniec? Ja ti dnes niečo poviem, že kniha Rút proste, je to kniha Rút proste, je to silný príbeh. Je to silný príbeh. Rút proste mala dvoch synov. Mala dvoch synov, ktorí žili proste so Orpou a s Noemi. Prišiel čas, že izraelský národ prežíval veľmi tesňu. Veľmi tesňu, pretože oni sa vzdialili od Božej tvary. Vzdialili sa od Božej tvary, začali slúžiť iným Bohom. Ale zrazu Rút počula, že Boh prehovoril k izraelskému národu. Rút stratila všetkých dvoch synov, ktorí mala. Zomreli. Synovia zomreli, ostali nevesty. Jedna sa volala Orpa, druhá sa volala Noemi. A tento príbeh je tak silný, že pokiaľ pochopíš, tak ja ti dnes niečo poviem. Že nevidíš nikde inde hodnotu. Jedine tam, kde je Boh. Ja ti dnes niečo poviem. Nemôžeme pozerať viac vo svete, že svet má väčšiu hodnotu ako Boží ľud. Že veci materiálne majú väčšiu hodnotu ako duša človekovi. Ja ti dnes niečo poviem. Noemi a Rút ostali. Synovia jej zomreli. Jej príbeh je tak proste, že proste ona povedala, končím. Zrazu poďme čítať. Poďme si otvoriť knihu Rút. Kniha Rút, prosím, čítaj túto knihu, doma si môžeš prečítať, ale ja budem čítať 1.6. 1.6. Na to sa pobrala i so svojimi nevestami a vrátila sa zo strany moabských. Na moabských straniach sa totiž dopočula, že Hospodin navštívil svoj ľud a dal mu chlieb. Potom odišla s oboma nevestami z miesta, na ktorom bola, pustila sa na spiatočnú cestu do Judska. Tu povedala Noemi obom svojim nevestám. Choďte, navráťte sa každá do svojej matky. Hospodin nech je láskavý k vám, ako ste vy boli k zosnulým i ku mne. Nech vám Hospodin dá nájsť spočinutie každej v dome jej manžela.
Na to ich poboskala a oni sa hlasno rozplakali. Povedali jej, vrátime sa s tebou k tvojmu ľudu. Ale Noemi povedala, vráťte sa, dcery moje, na čo by ste šli so mnou? Či môžem mať vo svojom lone ešte synov, ktorí by mohli byť s vašimi mužmi? S vašimi mužmi. Vráťte sa, dcery moje, choďte, už som pristará na vydaj. Ak by som si a ja pomyslela, mám nádej a vydala by som sa tej noci, dokonca by som porodila synov, či by ste čakali až dorastu? Či by ste sa mali preto zdržať a nevydať sa? Nie, dcery moje, veď moje trápenie je väčšie ako vaše, lebo ruka Hospodinová sa vystrela proti mne. Potom sa znovu nahlas rozplakali, Orpa poboskala svokru a na rozlučku, ale Rút pri nej ostala. Vtedy Noemi povedala, hľa, tvoja švagrina sa vrátila k svojmu ľudu a k svojim bohom. Vráť sa so svojou švagrinou, ale Rút povedala, nenuď ma opustiť ťa a odísť od teba, lebo kam ty pôjdeš, pôjdem i ja. A kde ty budeš bývať, budem bývať i ja. Tvoj ľud bude môjim ľudom, tvoj Boh bude môjim Bohom, kde ty zomrieš, zomriem i ja. A tam chcem byť pochovaná, tak nech mi učiní Hospodin, ba nech ešte pridá, len smrť ma rozlučí s tebou. Keď Noemi videla, že pevne zomiela ísť s ňou, prestala ju prehovárať. Amen. Biblia hovorí, že Noemi bola ženou, ktorá proste trpela veľkú škodu. Utrpela škodu, že proste stratila svojich proste synov a ostali dve nevesty. Bola to Orpa a Rút. Zrazu prišiel deň ich rozhodnutia. Noemi im hovorí toto. Prosím vás, odíďte odo mňa, pretože váš život ešte môže byť zachránený. Môžete mať nových manželov. Môžete si založiť rodinu. Choďte po svojej ceste. Ja proste, ruka Hospodinova, Biblia hovorí, že vyslovila, že doliehla proste, spočinula na ňu a cítila proste obrovskú tieseň. Cítila proste život proste na dne. Zrazu prišiel deň rozhodnutia. Biblia hovorí, že jedna sa volala Orpa, druhá Rút. Tak ako ona hovorila, tak Biblia hovorí, že prvá švagrina Orpa spravila rozhodnutie, že ju poboskala a odišla od nej. Čo ukazuje? Ukazuje niečo silné. Orpa nevidela hodnotu v Noemi. Ona si povedala, není čas, aby ja som sa zdržovala. Ja musím ísť založiť si rodinu, musím mať iného manžela, musím si založiť rodinu, musím ísť ďalej. A ja nehovorím, že založiť rodinu, že to není dobre. Je to dobre. Proste mať manžela, mať ženu, je to dobre. Založiť si rodinu, je to dobre. Zrazu odišla. Čo ukazuje s tým? Že nevidela tú hodnotu v človekovi. A ja ti dnes niečo poviem. Ja poviem vám, kto má tú svokru? Pozmi ruku. Svokru, kto má, proste, pozmi ruku. Svokru, proste, kto má, tak ona proste jej povedala, že proste prišiel deň a povedala, choď preč. Proste rozhodni sa, čo chceš robiť. A Orpa povedala, dobre, poboskala ju, išla preč. Ale Rút je niečo, čo je niečo proste v jej očiach proste silné. Zrazu Rút hovorí toto. Nechcem odísť od teba. Zrazu Rút hovorí silné slova. Tvoj ľud bude môjim ľudom. Tvoj Boh bude môjim Bohom. Rút bola Moabka. Rút bola Moabkou. To znamená, nepoznala Boha. Ako spoznala Boha? Vďaka Noemi, že videla tú hodnotu proste vo svojej svokre v Noemi. Zrazu Rút hovorí, nič nás nerozdelí. Ja idem s tebou. Ja
budem slúžiť tvojmu ľudu, budem slúžiť tvojmu Bohu, budem slúžiť proste tam, kde si a zomriem na tom mieste, kde ty zomrieš. Nič nás nerozlučí od teba. Nič ma nerozlučí. Ja ti dnes niečo vysvetlím. V nebi neuzrieš nič iné. Len brata, sestru a Ježiša na trone. Anieloch. Nič iné. Áno, 24 starcov, to všetko proste tam je. Ale tá najväčšia hodnota je človek. A v nebi neuvidíš nič iné. Vieš, mnohí budú prekvapení, že tí, ktorí nechceli vidieť, oni tam budú. Tí, ktorí nechceli tam vidieť, tak oni tam budú prekvapení a možno povieš, aj ty si tu. Aj ty si tu. Aj ty si tu. Ja ti dnes niečo poviem. Ruth videla obrovskú hodnotu vo svojej svokre. A ja ti dnes niečo poviem. Vieš, ako videla? Že aj v tej najväčšej tesni, v tých najväčších prehrách videla to, že Noemi proste žije, modlí sa, chodí proste s Bohom. Že túži po Bohu. A ja vám dnes niečo poviem. Je to silný príbeh. Pretože tuto ukazuje na obrovskú lásku, že aký je to silný príbeh. Že nič nemôže rozdeliť. Pokiaľ miluješ, nič ťa nerozdelí. Nič. Ruth ostala pri svokre a tá druhá proste odišla. A ja ti dnes niečo poviem. Ruth, ako prišli v Judsku, tak zrazu ona začala pracovať. Zrazu vyšla pracovať na pole, Biblia hovorí. Zrazu Boaz jej dal obrovskú milosť. Obrovskú milosť. Zrazu Ruth dostala otvorené dvere. Zrazu prišiel prelom. Zrazu Boaz prišiel proste na Boazovom poli a zrazu začala pracovať. Začala zbierať tam proste slamu. Začala proste robiť veci. Zrazu Noemi, ako sa dopočula, tak Noemi jej hovorí, choď, založ si rodinu. A hovorí, nie, ja som ti povedala, že ostanem s tebou. Zrazu otvorili sa tak silne dvere, že Noemi pochopila a Ruth, že nič ich nemohlo oddeliť od lásky Kristovej k sebe. A ja sa modlím za to, cirkev, aby si pozeral na brata, na sestru v láske. Aby so svojím pohľadom, keď pozeráš, že je to niečo, čo je hodnotné. Že je to niečo, že Boh prebýva v jeho srdci. A aj keď neviem ako proste, pozeraj tak, že Boh je v tvojom živote. Boh môže byť v človekovi. A toto je obrovská hodnota. Je ľahké povedať, proste končím, idem preč. Je to veľmi ľahké povedať. Ale je ťažšie povedať, ja pokračujem. Aj cez všetku tieseň, aj cez všetku bolesť, aj keď nevidím svetlo, aj keď nevidím víťazstvo, ale ja pokračujem. Aj keď nevidím veci, že sa dejú tak, ako ja by som chcel, pokračujem. Niektorí videli veci, že sa nedejú podľa nich, oni odišli. Skončili so všetkým. Videli, že v cirkvi není hodnota. Ja ti dnes niečo poviem. Cirkev je to pre Božích. Boh, keď pozerá na cirkev, na svoj ľud, nevidí nič iné hodnotnejšie ako cirkev. Nič. Vieš, ako sa chválil Boh s Jobom? On sa mohol pochváliť so všetkým. On to spravil. Ale predsa povedal Boh, videl si mojho syna Joba? Nie mu podobného. Ako Boh pozerá na človeka? Hodnota. Ako Boh hľadí? S kým sa chce chváliť Boh? Ty si myslíš, že Boh sa chce chváliť proste s tým, čo spravil? Nie. On vie, že to spravil. Vie, že proste utvoril všetko. Ale Boh vidí hodnotu v človekovi. A hovorí o Jobovi hovorí. Priamo Satanovi hovorí. Videl si môjho syna? Nie mu podobného. Ako mám pozerať? Alebo ty ako máš pozerať na človeka? Ako máš pozerať? Že je to Boží vytvor. Boh dal človekovi život. Boh mu dal hodnotu. Prosím, akokoľvek, ten najhorší, proste, ja neviem, žobrak.
musíš pozerať na neho, že to hodnota. Ten najhorší človek možno, proste môžeš pozerať na neho, že proste žobre, že je proste taký, taký. Ale keď máš Boha v srdci, tak tvoj zrák, pozeraj, je to Boží výtvor. Boh proste utvoril človeka, koniec. Neutvoril diabol človeka. Diabol napadol človeka, pretože dovolil mu. Ale kto utvoril človeka? Bol to samotný Boh. A ja sa modlím cirkev, aby sme tento príbeh pochopili Rút, pretože Rút videla vo svojej svokri obrovskú hodnotu. A ja ti dnes niečo poviem. Vieš, ako máme nasledovať Pana? Vieš, komu máš dôverovať? Ja ti dnes niečo poviem. Keď vidím na teba, alebo ty na mňa, tak môžeš povedať toto. Je to obrovská hodnota. Tento čas je krátky. Nemôžem vymýšľať. Nemôžem robiť zlé veci. Tento čas je krátky, pominuteľný. Rýchlo sa pominie. Vieš, čo je dôležité? Nebo. Viete, čo je dôležité? Nebo. Aj cez všetky prekážky, aj cez bolesť, chcem vidieť v nás v nebi. Aj keď neviem akokoľvek, ale keď sa dostaneš v nebi, fú, si zvíťazil. Keď sa dostaneš v nebi, si zvíťazil. Aj keď neviem ako, prosím, pozeraj na človeka, že je to obrovská hodnota. Na cirkev, pohľad na cirkev, aký má byť? Pohľad na cirkev, aký má byť? Vieš, mnoho kresťania takto znevažujú takýto pohľad. A títo bratia, títo sestry mi ublížili. Nemá hodnotu, nemá cenu proste tam byť. Nie, nie, nie. A ti dnes niečo poviem. Boh, keď pozerá na cirkev, pozerá, že to sú jeho údy. Že to je telo Kristovo. A Boh má spoločné s cirkvou o mnoho veľa, ako ty si myslíš. Boh pracuje nad svojou cirkvou. Boh jedná s nami. A ja ti dnes niečo poviem. Tento čas je krátky. Tento čas je krátky. My potrebujeme pochopiť, že budúcnosť je pred nami, je to nebo. Je to nebo. Izraelský národ nedošiel v Kanane. Vieš o tom, že nedošiel. Kanán ukazuje proste cieľ, nebo. My máme pochopiť, že naša zastavka je nebo. Náš cieľ je nebo. Poďme sa postaviť cirkev a spoločne proste vzývať Boha, aleluja, pretože cítim takúto bázeň, cítim takýto pokoj na srdci, ale zároveň cítim bázeň proste, pretože človek má obrovskú hodnotu. Človek má obrovskú hodnotu. Prosím, neoblíž človekovi. Prosím, nehovor zle o človekovu len tak. Prosím, neodsudzuj človeka. Nesúď. Ty aj nesi na to, aby si súdil človeka. Chápeš ma? Ty aj nesi na to, aby si odsúdil človeka. A vieš, mnohých kresťanov, keď počúvam takto, že proste hovorí, je to zlé. Ty máš hovoriť, že je to proste Boží výtvor. Boh dal človekovi život. Dokonca Biblia hovorí, že ani v matkinom loni si nebol. Už som ťa utkal, vytvoril, dal som ti život. Boh dáva život, nikto iný, Boh. Dokonca Biblia hovorí, že on môže dať život, on ho môže zobrať. On môže zobrať život. A ja verím tomu, že máme tu nepriateľa diabla. Prosím, nedávajme mu miesto, nedávajme mu priestor. Miluj, aj keď neviem, koľko ľudia, čo okolo teba je, miluj. Vieš, v akom stave chcem byť? Milovať a pozerať, pohľad mať, že je to Boží, že je to Božia dcera, že je to Boží syn. Boh takto hovorí o teba. Si synom a dcerou. Takto máme hovoriť jeden navzájom. Je to Boží syn, je to Božia dcera. Má hodnotu. Má hodnotu obrovskú. Obrovskú hodnotu. Ja verím tomu, že som vás pozbudil dnes. Verím tomu, že pozeraš na svoj život, že má proste, má zmysel žiť pred Božou tvárou. Má ten zmysel, aby sme uctievali, chválili Boha. Ja ťa prosím jednu vec. Pozeraj so zrakom, že je to Boží výtvor. Že Boh dal život človekovu. Prečo takto slúžim? Pretože mnohokrát je táto oblasť napadnutá. Mnohokrát človek pohrdne človekom. Mnohokrát brat pohrdne s bratom. Sestra pohrdne so sestrou. Ale ja ti dnes niečo poviem. Tvoj zrák niekde čistý, milujúci. Miluj. Miluj, pretože Boh nás miluje. Cirkev, poďme spoločne sa modliť, prosím. Poďme vyznať túto modlitbu. Pane, Ježiš, ďakujem ti, že si ma vytvoril.
že si mi dal život. Já ti ďakujem, že tento čas, ktorý je krátky na zemi, ja som ťa prijal ako pána, ako kráľa. Ja som ti dal srdce. Ja ti ďakujem za tvoju milosť, že som spasený. Ježiš, ja si to vážim dnes v celom shromaždení. Ja ti chcem povedať, ďakujem ti, že keby nebolo teba, nebol by som tu. Ježiš, ďakujem, že si mi odpustil, že si ma uzdravil, že si ma oslobodil a dnes žijem život plný lásky. Prosím, ešte viac, nech je vyliata tvoja láska v mojom srdci. Nech vidím, že má hodnotu brat a sestra. Prosím ťa, daj mi čistý zrak, aby som pozeral, že nikde inde není taká hodnota ako v bratovi a v sestre, pretože ty v ňom prebývaš. A ja ti dnes ďakujem za tento čas, že tvoje slovo som prijal, v mojom srdci chcem zachovať, môj zrak niekde čistý. Prosím ťa, posilni ma, aby som viac miloval, aby som odpúšťal. A ja dnes prehlasujem, že ja chcem až do konca vytrvať v láske, v milosti. Ja ti ďakujem, že ty ma posilníš na touto cestou. Ježiš, ja si vážim tvoje dielo, ako je cirkev, pretože ty si hlavou cirkvi. Ježiš, ja pozerám na svojho brata, na svoju sestru, že ty v ňom prebývaš. Ježiš, ja si vážim bratoch a sestry. Prosím ťa, posilni ma a ja ti ďakujem za to. V tom mocnom mene Ježiš. Amen. Halleluja. Cirkev, verím tomu, že pokoj ťa naplnil, pretože vnímam pokoj. Jednu vec, čo nám radím, buďme silní tento čas. Buď kresťanom, ktorý je plný milosti, plný lásky, žije pred Božou tvárou. A keď pozerám dnes na teba, vidím, že to je Božie dielo. Keď pozeráš, niekde to proste tá váha, proste neznižuj to, ale pozvini to, má hodnotu. Môj brat, moja sestra má obrovskú hodnotu. A dnes sme počuli proste aj svedectvá. Mirka proste, Richard, mnohí by ste mohli povedať svedectvá, čo vám Boh povedal, čo vám Boh spravil. A vieš, keď vidíš proste hodnota z minusu do plusu. Viem to, že si si zobral. A Richard, mám ešte? Prosím, ešte jednu vec chcem vám povedať. Buď silný, aby okolo teba ľudia boli takisto silní. To, čo dávaš, je veľmi dôležité. To, čo dávaš, to, čo hovoríš, je veľmi dôležité. Buď silný. Keď už dávaš niečo, niekde to láska, niekde to milosť, niekde to sila, že ten druhý človek povie, ja som posilnený, ja som silný. Keď som s ním alebo s ňou, ja som silný, som posilnený, cítim Boha, cítim lásku, cítim milosť, cítim, že môj stav je k lepšiemu. Takto majú proste odchádzať z našej prítomnosti ľudia. Amen. Toto bolo všetko, cirkev, na mojom srdci. Nech ťa Boh mocne požehná.